Novohrad sa môže pochváliť bohatou históriou. Zaujímavé príbehy z čias minulých vám predstavíme v rámci nášho nového seriálu. Nezastupiteľné miesto v dejinách Novohradu má sklárske remeslo. Kedysi sa tu nachádzala najväčšia koncentrácia sklární na území Slovenska. Vďaka tomu, že Novohrad, hlavne jeho hornatá časť, je bohatá na lesy, dostatok vodných zdrojov, čiže to sú také tie horské a podhorské tie rieky a potôčky. Pravda, že ešte tu bolo aj dostatok kremíku a kremenia, tak sa rozhodli tí páni, ktorí to tam vlastnili, väčšinou to boli šľachtické rodiny, Zičovcov, Forgáčovcov, po prípade už tu potom boli aj prenajímatelia, hlavne sklársky rod Kuchynkovcov, že zúročia všetky tieto danosti a rozhodli sa tam začať stavať sklárne. Prvou takou bola skláreň v Starej Hute založená ešte v 18. storočí a neskôr potom sa začalo so sklárňami na pomedzi Žúb a respektíve Slovenského Rudohoria, Podpolania, Novohradu a Gemeru, čiže to boli Horná Dolná Bzová, Sihla, Utekáč a tak ďalej, ale v Novohrade to ide predovšetkým o sklárne najmä Zlatno, Katarínska Huta, Málinec, ktoré dá sa povedať, že pretrvali až do 20. až 21. storočia jeho začiatku. A doteraz tu ešte funguje jedna skláreň a tá je skláreň v Katarínskej Hute, ktorá bude mať tohto roku 180 rokov. Ako to už býva zvykom, závody postupne zanikali. Predovšetkým sa jednalo ešte v 20. a koncom 19. storočia o to, že bola veľká energetická náročnosť, taktiež mnohé z tých sklární doplatili na to, že sa rozpadla monarchia a tradičné odbytištia boli stratené a taktiež boli zavedené rôzne clá a obmedzenia. Tiež je pravda v tom, že tento priemysel bol odtrhnutý od toho centra, ktoré kedysi bol tvorila Budapešť a v nových podmienkach vzniku Československa tomu už potom veľmi konkurovali české sklárne. Takže dá sa povedať, že v 20. storočí fungovalo v Novohrade len zlomok tých sklární a jednalo sa o Katarínsku, tu Zlatno, Málinec. Aj to všetko väčšinou s prestávkami, plus ešte vznikla malá sklárnička, čo bola takou inšpiráciou v Málinci v Stupníku. A nakoniec ešte potom od druhej polovice 20. storočia s doznárodnením prichádza známa sklárne v Poltári, takže fungovali tu už len potom 4 také sklárne. A keď ešte pripočítame k tomu aj sklárne v Utekáči, čo bolo akože unikátna tým, že sa tam vyrábalo technické sklo, najmä jediné v Československu vyrábané s pomocou striebra, striebrené vnútorné vložky do termosiek, respektíve samotné tie termofľaše v Utekáči, tak bolo 5 takých sklární, ktoré využívali tie danosti ešte pôvodne kvôli tomu, že sa nachádzali v horách, kvôli aj drevu, aj vode, aj kremeniu. Neskôr potom tam bolo do Katarínskej Huty, do Utekáča dovedené vedenie koľají, čiže železnica tam bola dotiahnutá, do Malinca už nebola kvôli prvej svetovej vojne a o to jednoduchšie zase bol odbyt výrobkov a nástupom potom novej éry, pádom totality, stratili znovu tieto sklárne odbytištia. Pravda, že bolo tu už potom aj veľká náročnosť na vykurovanie, pretože sa prešlo od dreva k plynu, ten bol drahý a taktiež aj negatívny kurz. Predovšetkým sa tu jednalo o dolár, ktorý posilnil a neskôr oslabil, takže tu boli výkyvy. Tým pádom sa znehodnocovali zisky sklárskych firiem v korunách a dochádza tu potom k zadlžovaniu a rôznymi privatizačnými machináciami väčšina týchto sklární končí. Ak vás táto téma zaujíma, v Novohradskom múzeu a galérii si prídete na svoje. V Novohradskom múzeu a galérii sa nachádza viac ako 3000 kusov skla, ktoré bolo získané už premyslenou akvizičnou činnosťou a vedecko-výskumným skúmaním a bádaním a môžu tu obdivovať ľudia napríklad celý súbor Zlatá Zuzana nápojový, ktorý bol vymyslený sklárským majstrom Jozefom Staníkom v roku 1955 v Zlatne. Alebo napríklad sú tu taktiež unikátne kusy známeho kryštáľového krídla, ktoré bolo vyrábané v Poltári. Po prípade máme tu aj kúsky autorského skla, ktoré vyrábali umelci počas sklárskych sympózií v Zlatne. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.